Nie je dvari krajšieho povolania, ako je opravár písacích strojov, kurič parnej mašiny, či hygienik telefónnych slúchatiek. Veru, ešte pred niekoľkými rokmi to na našich školách vyzeralo takto. No za posledných 7 rokov sme investovali viac ako 84 miliónov eur a postupne naše školy meníme na moderné vzdelávacie inštitúcie 21. storočia. Opravujeme budovy, nakupujeme špičkové technológie. Záleží nám totiž na tom, aby študenti a študentky sa pripravovali do reálneho sveta. Ak si dnes vyberáte strednú školu, určite sa príďte pozrieť na jednu z našich burz stredných škôl alebo kliknite na www.idemnastrednu.sk. Uvidíte, študovať v našom kraji sa oplatí.